Ako váčka deti myje, šaty prenešije. Kuje pod kopičku, koníčka silka. Ako váčka kašu varí, opäť deťom chystá. Dosiahnu začnú stavať tento rok, stáť má vyše 500 000 eur. Búrky čakáme na východe aj zajtra, má byť dusno a teplo. O 18:00 zdraví pri správach Mariana Peteliová. Zrušenie RTVS je reálne. Koaliční poslanci hlasovali za novelu zákona o zmene RTVS a posunuli ju do druhého čítania. RTVS sa má teda najlepšie na Slovensku televíziu a rozhlas. Jeho riaditeľa má byť 9-členná rada so 4 nominantmi ministerstva kultúry. Podľa rezervátora Martiny Šimkovičovej komisie nahradenie RTVS inštitúciou STVR efektívnejšie využívanie zvereného balíka peňazí. Opoziční poslanci novelu kritizujú a žiadajú jej stiahnutie. Projekt novej vojenskej nemocnice v Prešove by mal stáť asi 550 miliónov eur. Spočítam si všetko, veď pršte na ruke, veď kvietočkov na lúke, veď kúčok v jamke, utekajme k našej mamke. 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť. 1, 2, 3, 4, 5, spočítam si všetko, veď prštekov na ruke, veď kvietočkov na lúke, veď kúčok v jednej jamke, utekajme k našej mamke. 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme naspamäť. Riadil opitý muž. Pri nehode zahynuli 2 osoby. Jeden človek utrpel ťažké zranenia a po 5 nezvestných pasažierov člna stále pátrajú. Súd v prípade zadržanému kapitána výletnej lode, ktorá bola účastníkom tragickej zrážky s motorovým člnom, nariadil dohľad a krajinu nebude môcť opustiť do rozhodnutia súdu v septembri. Pripraviť sa? Pozor! Štart! Tie najlepšie výkony podáte iba v originálnej kuchyni skutočne na mieru. Kuchyne Sanas. Sponzor športového. Však v sobotu potom budeme asi spolu, ak bude počasie, áno? Áno. Bude pršať, tak pôjdeme do mesta v sobotu, áno? Tam budú aj hranolky asi robiť a také popolu si dáme a tak, áno? Áno. 4000 metrov. Steinhauser si pripísal premiérový triumf medzi profesionálmi a zároveň má etapové balíny už na svojej prvej Grand Tour. Druhý finišoval Slovinec Tadej Pogačar, ktorý opäť ušiel svojim konkurentom v boji o celkový triumf a zvýšil už svoj už tak obrovský náskok. Mať kuchyňu skutočne na mieru, to je výhra. Najlepšie športové výkony a originálne kuchyne podľa vašich predstav vám prináša Sanas. Počasie má byť zamračené a to najmenej na východe Slovenska, kde dnes ešte očakávame možné búrky alebo prehánky. No a zajtra bude táto časť krajiny ohrozená najviac. Platia pre ňu ešte výstrahy pred silnými búrkami a to zhruba od 10:00 predpoludním. A to od Banskej Bystrice smerom po krajný východ. Idem ti zobrať takú, one? Kelinku voliakú čokoládovú, či nemajú? Až 26 stupňov. Idem pozrieť? Vozidlá s nízkym nájazdom No, dobre. ponukou skvelého financovania i hneď k odberu a tento dopravný servis vám Idem prináša takú pozrieť, áno? Áno. No. Zoberieš si takú, áno? Áno. Dala na tanierik, tomu dala na myštičku a tomu malému nič nedala, ale mu prasiatko zabrala. Varila myšička kašičku v maľovanom varníčku. Tomu dala na lyžičku, tomu dala na vidličku, tomu dala na tanierik, tomu dala na myštičku. A tomu malému nič nedala, ale mu prasiatko zakľala.
Hojda, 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 spadla mačka z pôjda. Spadla na koláče, teraz v kúte pláče. Hojda, hojda, hojdice, plačte všetky mačice. Hojda, hojda, hojdice, plačte všetky mačice. Hojda, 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 spadla mačka z pôjda. Spadla na koláče, teraz v kúte pláče. Hojda, hojda, hojdice, plačte všetky mačice. Hojda, hojda, hojdice, plačte všetky mačice. Hojda, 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 spadla mačka z pôjda. Spadla na koláče, teraz v kúte pláče. Hojda, hojda, hojdice, plačte všetky mačice. Hojda, hojda, hojdice, plačte všetky mačice. Slniečko sa zobudilo, popreťahovalo kosti. Cez mrak hlavku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Cez mrak hlavku vystrčilo, zasmialo sa od radosti. Vyleteli včielky prudké, motýle zašantia v tráve. Lieka ponáhľa sa kdesi, mravce slampu našli práve. Lieka ponáhľa sa kdesi, mravce slampu našli práve. Obzerá sa slnko zlaté, čo sa robí, čo sa deje. Všade radosť z práce majú a slniečko sa len smeje. Všade radosť z práce majú a slniečko sa len smeje. Zlatá brána otvorená, zlatým kľúčom podoprená. Do nej vojde, hlavka mu zojde, či je ona, či je on, nepustí ho z brány von. Zlatá brána otvorená, zlatým kľúčom podoprená. Kto do nej vojde, hlava mu zojde, či je ona, či je on, nepustí ho z brány von.
šije.